tomto videu si predstavíme bazénové tepelné čerpadlo s chladením Green Inverter Pro. Jedná sa o tepelné čerpadlo s titánovým výmenníkom určené na ohrev bazénovej vody, ktorá sa upravuje chlórom, solou, elektrolízou alebo UV lampou. Čerpadlo má zabudovanú funkciu chladenia a vie automaticky udržať vami prednastavenú teplotu vody. Čerpadlo je primárne určené pre vonkajšie a vnútorné bazény a hlavne celoročne používané bazény. Hlavné prednosti tepelných čerpadiel Microvel sú výmenník Goldfin, ktorý má najlepšie hydrofóbne vlastnosti. To znamená, že neskôr namrzne a skôr sa odmrazí a má najvyššiu odolnosť voči korózii a hlavne soli, čo ocenia hlavne montáže, ktoré sú v blízkosti mora. Jednotka je vyladená pre zimné podmienky strednej, východnej a severnej Európy, kde sa priemerné teploty môžu držať na úrovni minus 15 stupňov Celzia počas zimných mesiacov. Táto funkcia nie je len na papieri, ako to bohužiaľ často vidíme, ale naozaj je čerpadlo vybavené potrebným hardverom a softverom na to, aby aj v skutočne chladnom počasí fungovalo tak, ako má. Čerpadlo ponúka aj funkciu kúrenia pre výrivky, a teda možnú cieľovú teplotu vody až 40 stupňov Celzia. Využiť však môžete aj napríklad celoročné temperovanie na 12 stupňov. Veľkou výhodou však je schopnosť skutočne udržať požadovanú nastavenú teplotu vody, keď je treba tepelné čerpadlo kúri a keď je treba tepelné čerpadlo zase chladí. Model Green Inverter Pro je k dispozícii vo verzii monoblok, a teda v jednej krabici všetko a tiež v prevedení split. Pokiaľ ide o konektivitu, tak aj pri tomto modeli zachovávame vysoký štandard Microvel zariadení, konkrétne je tepelné čerpadlo vybavené dotykovým displejom, buď priamo na čerpadle, alebo možnosť ovládacieho panelu na stene. Je to ďalej Wi-Fi rozhranie, ďalej je tam rozhranie pre fotovoltaiku, kontakt PV Ready, tiež kontakt on-off, alebo teda vzdialený tzv. Dry kontakt a potom následne je to port pre nadradené ovládanie RS485 s protokolom Modbus. V prípade, že hľadáte alternatívu vykurovania pre váš vnútorný alebo celoročný bazén alebo výrivku, modelová rada Green Inverter Pro je správna voľba. Teraz si predstavíme, čo vlastne sa nachádza v balení, respektíve čo obdržíte, keď si zakúpite jedno z takýchto tepelných čerpadiel. V prvom rade je to tepelné čerpadlo samotné. Môžete vidieť ovládací modul, ktorý sa nachádza buď na čerpadle, alebo je ako nástenný modul. Zároveň s čerpadlom v balení nájdete hadicu na odvod kondenzu, a teda nadstavec, ktorý vložíte do vaničky zo spodu stroja. Nachádzajú sa tam tiež adaptéry na vodné pripojenie na lepenie. A ďalšie príslušenstvo, ktoré nájdete v týchto krabiciach, ktoré budete mať v balení dve, je energoštítok, vytlačený manuál, prípadne manuál bude možno stiahnuť cez QR kód. A posledne sa tam nachádzajú gumové absorbery, voláme ich, že silent bloky, ktoré sa montujú pod nohy tepelného čerpadla. Určite doporučujeme tepelné čerpadlo namontovať na takéto gumené bloky, ktoré výborne absorbujú tie vyššie vibrácie, ktoré môžu byť spôsobené hlavne v zimných mesiacoch. A čo je výhodné, že tepelné čerpadlo je namontované, ako vidíte, nad zemou, čo umožňuje správnu funkciu vykurovania v zimných mesiacoch, kedy pri odmrazovaní dochádza k vylievaniu vody, respektíve odvodu, roztápaniu kondenzu zo zadnej strany tepelného čerpadla. A na to potrebujete, aby ten stroj bol teda nejakým spôsobom nad okolitým terénom.